Počas víkendu sa v krytej plavárni na Banskobystrických Štiavničkách uskutočnil 7. ročník Banskobystrického pohára v plávaní. Predstavilo sa na ňom 185 pretekárov zo 6 štátov. Najväčšou hviezdou podujatia bol dvojnásobný majster Európy na 800 metrov voľným spôsobom György Kiss z Maďarska, ktorému na úvod podujatia primátor mesta odovzdal upomienkový darček. Kiss hneď v úvodnej disciplíne 100 metrov voľný spôsob potvrdil svoje kvality a zvíťazil časom 51:55 v novom rekorde podujatia. Druhý skončil juniorský reprezentant Slovenska Vladimír Štefánik a tretí slovenský seniorský reprezentant Michal Navara. V štvrtej rozplavbe žien na 100 metrov voľný spôsob sa predstavili dve banskobystrické plavkyne. V tretej dráhe Michaela Beracková z UMB a v 7. Lívia Božoňová z Dukly. Lepšie sa darilo Božoňovej, ktorá skončila druhá za reprezentantkou poľskej Legnice Fietkevičovou. Ja si myslím, že naše podujatie, ktoré už dostáva významné miesto v európskom, ale aj svetovom kalendári, už má to svoje meno a hlavne výkony tých pretekárov, ktorí sú na štarte, túto vlastne našu nejakú snahu potvrdzujú. Najväčším lákadlom alebo najväčším headlinerom nášho podujatia je niekoľkonásobný majster Európy, ako aj medailista z majstrovstiev sveta, olympiónik György Kiss z Maďarska, ktorý určite svojimi výkonmi nadchne tunak celé publikum. Pán primátor, Banskobystrický plavecký pohár si za 7 rokov svojej existencie získal výborné meno nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Sme veľmi radi, že Banská Bystrica je miestom, kde sa koná významný plavecký pretek, pretože to zaujímavým spôsobom doplňa spektrum športových aktivít, ktoré sa na území mesta konajú. Takže sme radi, že sa na jeden víkend staneme hlavným mestom plaveckého športu. O kvalite podujatia svedčí fakt, že pretekári tu utvorili 11 nových rekordov podujatia.